Najnebezpečnejší človek nie je ten, čo kričí, ani ten, čo hrá tvrdého frajera. Najnebezpečnejší je ten, kto sa rozjebal o vlastný život. Kto padol až na dno a potom sa v tichu bez publika začal skladať späť. Hovorím o človeku, ktorý prešiel ohňom, do ktorého by väčšina ani nevkročila. O niekom, komu sa rozpadla duša, ale z tých trosiek si postavil základ. Taký človek nevidí svet cez ilúzie. Nepotrpí si na lacné klamstvá. On už bol tam, kde nechodí svetlo. A aj tak sa vrátil. A pochopil najtvrdšiu lekciu života. Keď sa všetko poserie, keď sú ľudia zrazu zaneprázdnení, keď telefon mlčí, zostane ti len jeden človek, na ktorého sa môžeš spoľahnúť. Ty. A to ťa zmení. Dá ti pokoj, ktorý iní nechápu a boja sa ho, lebo sami by svojmu vnútru nečelili. Taký človek sa nebojí samoty, on ju pozná. Nie žobre o uznanie a vie, že kto má zostať, ten zostane. Nedrží sa ľudí na silu, lebo seba už nepustí nikdy. A keď sa postaví po všetkom, čo ho zlomilo, jeho sila nepochádza z toho, kto stojí vedľa neho. Pochádza z toho, kým sa stal. Preto je nebezpečný, nie pre blízkych, ale pre všetko, čo ho chce stiahnuť späť do pekla, z ktorého sa už raz vyhrabal. Nie je krehký, nie je chladný, nie je problémový, je vedomý, stabilný, sebestačný. Takýto človek sa neláme pod tlakom, on je tlak. A ak si to ty, tak vec jedno. Stále vstávaš, stále bojuješ, stále buduješ seba, aj keď nikto nevie, čo ťa to stojí. A to je skutočná sila.